Ale toto oblečenie, to je naozaj veľmi subjektívna záležitosť a ja s tebou súhlasím, nespájala by som to s tým, čo má človek v hlave, ale pamätám si na jeden okamih, chodím do sekáčov občas nakupovať, bola som v Martine v sekáči. Pre Olinku, keď kúpeš. A bola som, lebo ona, furt ma vyzradí, že to má odo mňa aj teraz, aj túto brošňu som jej kúpila. Ale podprsenka je moja. To nebudem komentovať, ale v tom sekači skúšala som si teda takú blúzku, šialenú, zelenú, ešte aj také nejaké rúžové žábo to malo, lebo mám takú kamarátku, čo toto má rada. Ona sa proste rada extravagantne oblieka, vyzerá teda postavou podobne ako ja, hovorím, tak si vyskúšam, ja jej to kúpim, budem mať rado, že keď nej zahodí a tak. Tak som si to obliekla, no nedalo sa nesmiať, ako stála som pred tým zrkadlom. A prišla tá predavačka, hovorí, pani Maxvalová, toto by som do vás nepovedala. A máme k tomu aj nohavičky. Rúžové so zelenou manžetou. A aj mi ich doniesla, lebo ona nepochybovala ani sekundu o tom, že si to teda kupujem pre seba. Ja som to aj zakúpila a chcem vám povedať, kamarátka nepozerá, ona je pracovníčka Slovenskej akadémie vied. A takto sa oblieka. Čo to, ako to súvisí, nie? To nesúvisí. No, a prečo vedecky, si mi to ešte nedala? Lebo mi to nevrátila. Vydrž na budúce. Ja si zase myslím, že... No to bolo niečo príšerné, no tak ale... To je jedno, do čoho sa oblieka, hlavne v tej energetike, keď robí. Tak nech to má iskru. No. Diváci totiž nevedia, ja to prezradím, že my, čo tu sedíme, áno, tak máme len vrch. A dole sme tak, skrátka. Ako kto? No. Ako kto, no. Ale... Ja mám hrubé ponožky, ťahám ich na nohy.